Predstavme si začiatok 20. storočia. Svet sa mení neskutočnou rýchlosťou a zrazu skupina umelcov povie dosť. Staré pravidlá, staré formy umenia, to všetko už nestačí. Krása už nie je len v dokonalých krajinkách, ale aj v hluku strojov a v chaose moderného mesta. Dnes sa pozrime presne na túto radikálnu umeleckú rebeliu, na avantgardu. A toto je v podstate ich manifest. Tento výkrik talianskeho básnika Filippa Marinettiho, to nie je len nejaká veta, to je čistá energia doby. Hovorí to za všetko. Staré je prekonané, budúcnosť patrí dynamike, strojom a radikálne novým myšlienkám. Presne toto bol ten impuls, ktorý naštartoval celú avantgardnú mašinériu. Takže, poďme na to. Čo to tá avantgarda vlastne je? Najprv si ujasníme, kto to vlastne tvoril ten tzv. Predvoj. To slovo avantgarda znie tak trochu vojensky, že? A nie je to náhoda. Pochádza z francúzštiny a doslova znamená predvoj. Tú jednotku, ktorá ide prvá do bitky. A presne tak sa títo umelci aj cítili. Ako prvá línia v boji proti všetkému starému, ošúchanému, proti pravidlám, ktoré už nikoho nezaujímali a ktoré bránili novému vyjadreniu. Dobre, takže tých smerov bolo viacero, ale mali niečo spoločné. Spájali ich, povedzme, spoločný nepriateľ. A tým bola tradícia. Nešlo im len o to, aby malovali inak, oni chceli žiť inak. Búrili sa proti akademickým pravidlám, aj proti spoločenským zvyklostiam. Hľadali inšpiráciu na úplne nečakaných miestach. V snoch, v technike, v čistej náhode. A preto začali stierať hranice. Prečo by báseň nemohla byť zároveň aj obrazom? OK, poďme sa pozrieť na prvé dve veľké skupiny tejto revolúcie. Kubizmus a futurizmus. Obe chceli ukázať moderný svet, ale každá na to išla úplne inak. Kubizmus. Skúste si predstaviť, že sa pozeráte na nejaký objekt, napríklad pohár. Ale nevidíte ho len spredu. Vidíte ho spredu, zozadu, zhora, aj z boku. A to všetko naraz. Ako keby ste svet vnímali cez rozbité zrkadlo. Presne toto robili umelci ako Picasso. Rozložili realitu na základné geometrické tvary a potom ju znova poskladali na plátne. A táto myšlienka sa samozrejme preniesla aj do literatúry, kde básnici podobne rozbíjali vety a miešali rôzne uhly pohľadu. A zatiaľ čo kubisti rozoberali formu, futuristi, tí boli doslova posadnutí energiou nového sveta. Milovali všetko, čo bolo rýchle, hlučné a moderné. Hukot tovární, rev motorov, dynamika veľkomesta. A áno, ich zakladateľ Marinetti išiel až tak ďaleko, že oslavoval vojmu ako jedinú hygienu sveta. Veril, že jej deštrukcia očistí svet od všetkého starého a slabého. Dosť radikálne však. Tuto vidíme pekne vedľa seba. Ten rozdiel je kľúčový. Kubizmus sa zameral na to, ako sa na svet pozeráme. Chcel nám ukázať, že realita je omnoho zložitejšia. Naopak, futurizmus sa zameral na to, čo cítime. Chcel nás vtiahnuť do toho pulzujúceho mechanického rytmu moderného života. Jeden chcel zmeniť videnie, druhý prežívanie. Takže kubizmus a futurizmus nalomili pravidla zobrazovania. Ale to bol len začiatok. Potom prišli smery, ktoré išli ešte ďalej. Nezaútočili len na umelecké konvencie, ale na samotné základy, na logiku a rozum. Dadaizmus. Aby sme ho pochopili, musíme si uvedomiť, kedy vznikol. Uprostred prvej svetovej vojny. Všade okolo masové zabíjanie, chaos a to všetko v mene logiky a pokroku. Reakcia dadaistov, ak je svet absurdný a nezmyselný, potom aj naše umenie musí byť absurdné a nezmyselné. Ich odpoveďou bol totálny nonsens, provokácia a hra. A toto je asi najlepší príklad toho, ako dadaisti uvažovali. Slávny návod Tristana Tsaru, ako spraviť báseň. Proste vezmete noviny, nožničky, nastriháte slová, hodíte ich do vrecka, zamiešate a potom ich len tak vyťahujete a zapisujete. Čistá náhoda. Autor už nie je nejaký génius, je to len zapisovateľ chaosu. Je to totálne zosmiešnenie celej myšlienky umeleckej tvorby. Dadaizmus všetko zničil a z jeho trosiek, ak chcete, vyrástlo niečo nové. Surrealizmus. Surrealisti tiež odmietli logiku vonkajšieho sveta, ale našli si nový svet, ktorý chceli preskúmať. A to bol svet podvedomia. Inšpirovali sa Freudom a jeho psychoanalýzou. Verili, že tá skutočná pravá realita sa neskrýva okolo nás, ale v našich snoch a túžbách.
Hľadali nadrealitu, teda surrealitu. No jasné, že takéto radikálne nápady potrebovali aj úplne nové nástroje. Pozrime sa teda na tú novú básnickú výzbroj, ktorú si avantgardisti vytvorili. Základom všetkého bol voľný verš. Preč s rímami, preč s pravidelným rytmom. Básnici si povedali, dosť bolo okov. Báseň už nemusí poslúchať nejakú striktnú formu, ale môže voľne plynúť spolu s myšlienkou. Bola to v podstate taká deklarácia nezávislosti poézie. Potom tu máme kaligram. Tu išli ešte o krok ďalej. Myšlienka bola jednoduchá, prečo by báseň mala o niečom len hovoriť, keď to môže aj priamo ukázať. A tak Guillaume Apollinaire, ktorý mal blízko ku kubizmu, začal usporiadavať slova básní do obrazcov. Napísal báseň o daždi a slová doslova pršali po papieri. Vznikla taká báseň obraz. A toto je čistokrvný surrealizmus v praxi. Automatický text. Cieľ? Úplne vypnúť vedomú kontrolu, vypnúť racionálny mozog a nechať ruku, aby písala sama. Básnik sa stáva len akýmsi kanálom, cez ktorý prúdia obrazy a asociácie priamo z podvedomia. Je to vlastne taký pokus zapísať sen. Takže toto všetko nebola len nejaká krátka epizódka v dejinách umenia. Dôsledky a ozveny tejto rebelie cítime dodnes. Aký je teda jej trvalý odkaz? Ak si máme odniesť jednu vec, tak je to toto. Avantgarda dala umelcom povolenie. Povolenie experimentovať. Povolenie byť osobný, divný, iný. Tým, že zničila staré zväzujúce pravidlá, dala budúcim generáciám ten najväčší dar – slobodu. Bez tejto odvahy búrať by umenie 20. a 21. storočia vyzeralo úplne, ale úplne inak. A to nás privádza na úplný záver. Avantgarda nám ukázala, že umenie musí neustále spochybňovať samé seba, aby zostalo živé. Takže otázka na zamyslenie znie, ak avantgardisti búrali pravidlá svojej doby, ktoré umelecké pravidlá sa búrajú dnes? A ktoré na to ešte len čakajú?